Volám sa Terezia Madarová a vlastním aj pracujem pre spoločnosť Le Provocateur. Táto spoločnosť vlastní alebo prevádzkuje najväčšiu modelingovú agentúru aj najväčšiu castingovú agentúru, dalo by sa povedať, možno, že aj v strednej Európe. Máme tam okolo 7500 ľudí, od bábetiek až po dôchodcov, ktorým ponúkame uplatnenie, či sú to reklamy, filmy, natáčania, módne prehliadky. Keď som mala na prelome 18-19 rokov, stratila som prácu, nevedela som, čo ďalej. A vtedy som si povedala, že tak asi toto je jediná príležitosť, kedy by som mohla začať podnikať, pretože nemala som absolútne nič, tak som si povedala, nemám ani čo strátiť. A takisto robíme pre mladých ľudí aj rôzne školenia, ako napríklad Image Maker, kde ich učíme, ako robiť make-up, ako robiť styling. Na Slovensku takéto nič doteraz nebolo, takže sme to vymysleli s kolegami, že takéto niečo by sa hodilo. A vlastne ľudia, študenti, ktorí odchádzajú od nás, tak majú novú profesiu, nové možnosti profesijného rastu v rôznych modelingových agentúrach, v televíziách, na rôznych foteniach. Teraz, keď už mám vlastný ateliér alebo firma má aj vlastné kancelárie, cítim sa lepšie, keď sa tak pozriem do minulosti, že z ničoho, z takéto detskej izby sme sa vybudovali alebo sme prešli až na jednu z najprestížnejších adrés na Slovensku a že sa to dá aj z ničoho. Moje rady, ako začať podnikať, sú veľmi jednoduché. Vytýčiť si cieľ, čo chcem a byť optimistický. To znamená, keď vidím problém, nepozerať sa na to ako problém, ale ako na výzvu. Keď tú výzvu prekonám, budem sa cítiť ešte silnejšie a dokážem to.